sestra, že chlapec príde za otcom, hovorí, ocko, áno, ja ti musím niečo povedať. No hovor, ja som gej. Gej? To znamená, že budeš žiť s chlapom? No áno. Ježiš, ja ti tak zavidím. Ty sa máš. V týchto časoch o to viac. Ty sa máš, jelinky. Ale to je presne to, že ja som ti teraz veľa zoženul a som zistil, že ona je úplne v pohode. Áno. Že zlatá, no. Aj moje deti hovoria, že však vy ste celkom fasa ľudia. Tak vás takto spoznám.